ruku na srdce, kedy ste naposledy vhodili svoj list do takejto schránky? Nikdy. Nie, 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 ja dávam stále na pošte list, keď posielam niekam. No tak si myslím, že aj z toho by asi prišlo, nie? Pri využívaní týchto schránok sme nezaznamenali ani pokles, ani nárast. Ide skôr o stagnáciu. Schránky sú využívané obyvateľmi. Najviac zásielok nachádzame v schránke na autobusovej zastávke, ako aj v nemocnici s poliklinikou. V Starej Ľubovni sa nachádza 13 takýchto oranžových poštových schránok. Umiestnené sú hlavne na frekventovaných miestach, ako napríklad na Letnej, Levockej či Okružnej ulici. Jedna nechýba ani na tunajšej pošte. Schránky sú podľa údajov na nich vyberané každý pracovný deň zamestnancami Slovenskej pošty. O svoju zásielku by ste sa teda strachovať nemali. Vyberá sa to každý deň, to sa nemôže stať, lebo na to chodili aj kontroly. Listy sú chránené pred vonkajšími vplyvmi počasia a odcudzením. Nemali by sa teda poškodiť ani inak znehodnotiť. Niektorým ale schránky slúžia aj ako odpadkový kôš. Stane sa, že v schránke nájdeme aj rôzne iné predmety, napríklad papiere, plechovky a podobne. A v prípade, že je zásielka bez poštovej známky, pošta túto zásielku doručí, ale adresát po jej prevzatie musí zaplatiť dvojnásobok sumy chýbajúcej poštovej známky. Tak či onak, nie nadslužby klasickej pošty. Staroľubovňania si radšej spravia prechádzku, ako by mali urobiť pár krokov od svojho príbytku. Viac totiž dôverujú pracovníkom za okienkami ako kovovým oranžovým nádobám.